Zdravím vás, dámy a páni, u ďalšieho videa. Dneska si zahráme Solo Victory Cup. Dajte like, odber, zvonček, ďakujem, ideme na to. Jaj, top 75, to je tak ako minulé v tomto videu, ktoré vidíte, ale ja som hral asi zero buildy. Už mám 2 body a 0 kg, takže teraz by som asi ťažko mohol postúpiť. Ináč, dámy a páni, toto je posledný cup v tejto sezóne, tento solo. Takže ak ho hráte, tak hráte teoreticky posledný cup v tejto sezóne. Vždy sa môžete do 30 minút napojiť, do 19:30 sa môžete napojiť. Ďalej už musíte, proste už nemôžete sa napojiť. Bohužiaľ je to tak urobené. Len zás dovtedy, takých 20 alebo 25, keď sa napojíte, tak budete mať malú šancu na prestup, pretože postup teda, pretože budete mať málo bodov a nebudete stíhať asi. To je z mojich fanúšikov dobrý alebo tryharder, tak jemu to je aj môže byť v podstate jedno. Tu boli buildy. Keď Maťa invitnem. No čau, Čavez. Ahoj. Pôjdem potom? Asi hej. Čo pôjdem? No ale keď dohrám tento kabál... Ty čím vole? Smrad. Nejdem hrať. Prečo? Lebo je to ťažké. Aj, no tak ty sa takto zdávaš. Dobre. Kto je tam niekto? Ma videl. Rýchlo, musím dožiť ešte jedného hráča. Nice, dobre. To bolo tesné. Ale no, risk je zisk. Ale kecam. Ja. Nikto nemohol byť. Kde je? Máš to? Čo? Mne sa nedalo stavať. Je vy? Nemal som, ale keď on začal stavať, ja som si ho vôbec nevšimol. Ale viete čo, dáme páni, v tých ďalších hrách vyskúšam čo najviac vydržať a pôjdem do takej lokácie, do ktorej asi bude najmenej ľudí padať. Podľa mňa určite. Ja nepám sa práve len. Dobre. Nice, vidíte, ešte 2 pointy, už mám 19. Asi. By bolo 25. Kamo, keď ja som PS hráč, ja vôbec neviem hrať, hej, hao. Prečo mi píše, že 0 som odohral zo 7? Jaj, lebo... Počkaj, musím sa od teba odpojiť. Prečo? Počkaj. Vy si zo mňa robí... Dobre. Dáme páni, už máme viacej bodov, jak minule. Mali sme 22, máme 23. Like, odber, zvonček, asi som sa zlepšil. Sám neviem. Ty si robíš srandu, že tam niekto padal. Ne. Nechaj ma. No, som dead. Aha, nevadí. Kamo, top 75. Ja už mám koľko? 25 tých oných, či koľko mám? 25, no? Nie, mám 23. Ja som mal dostať plus 2 ešte. Ja neviem. Kamo, tam niekto je, kamo. Neverím, že to tam niekto pozná. Ale počul môj glider, takže no už
páli po mne. Mrak? To! A ide si po mňa, no poď. No on je najďak. Ja nemám matro. Ale on mal veľmi dobré zbranie zas, ako. Tak dáme páni, dúfam, že sa vám tento cut dnes páčil. Ráno, like, odber, zvonček, ďakujem. Dneska som získal o 5 bodov viac ako minulé.